Aj v tomto roku čistia vodohospodári korito rieky Handlovky v Prievidzi. Práce začali v júli a naplánované sú do konca roka. Predmetom čistenia je korito pomost pri svetelnej križovatke. Úsek dokončujeme v rámci drobných oprav, keďže úsek sa v minulom roku nerealizoval z dôvodu opravy mostného telesa. Práce sú zamerané na odstraňovanie sedimentov, čím dôjde k zlepšeniu prietokových pomerov v korite. Podľa hovorcu Slovenského vodohospodárskeho podniku ide o drobnú opravu, ktorú vodohospodári realizujú popri iných plánovaných údržbách. Je vykonávaná výhradne vlastnými kapacitami a hradená z vlastných zdrojov. Predpoklad nákladovej sume približne 15 000 eur.